Riesling Rínsky ročník 2011, edícia Weimekerskat, Malokarpatská vinohranická oblasť, Dolné Orešany. Víno z tretej chladničky. Hneď vysvetlím. Doma mám tri chladničky a do prvej chladničky môžu ísť naozaj všetci rodinní príslušníci a zobrať si víno, akékoľvek chcú. Do druhej chladničky môže ísť iba moja manželka, ale musím o tom vedieť. No tretiu chladničku výhradne otváram iba ja. Tento Riesling Rínsky je naozaj dôkazom toho, že slovenské vína majú potenciál archivačný. Je to víno, ktoré vás osloví aj vo vôni, aj v chuti. Vo vôni nádherná lipovo-medová vôňa, už jemne s takým terciálnym nemom, charakterom jemného petroleja. Chuť je plná, komplexná, medová, veľmi dlho persistenciou. Je to víno naozaj, na ktoré som hrdý. Možno je to aj cítiť. Mám rád Rieslingy. Mám rád toto víno. A verím tomu, že i vy týmto vínom sa môžete pochváliť pred svojimi priateľmi. Nech sa páči, na zdravie.